5 vítam vás u mojho videjka 5 Simulátor X. Nie Go ani 99, ale X. Dneska sme v takom špeciálnom videjku. Áno. Keď som slúbil pre mojich kamarátov skúšať o hľude. A čo sa týka o hľudovi, tak som nejakého huge získal. Ako môžete vidieť, je to Gold Huge. Áno. 3 otázniky má. Áno. Je tam napísané Huge. Áno. Ale môžem vám povedať, ako sa menuje. Hell Rock. Gold. To vyherlo. Ktorý vám môže dať 43 biliónov, keď to náhodou kúpiť, keď to náhodou dáte do tréning platy. Takže o tohoto huge robíme súťaž, iba stačí, keď mi napíšete do komentáru, že ako sa menujete. Vyhodnotím, že ktoré meno sa mi najviac páči. Ukážem vám moje meno, aby ste si ma videli prijať. Teda aby ste sa ku mne videli pripojiť. Jan Suchý 3. Takže čo to je?